ako spoznávať svoj klitoris. Toto je pre ženy. Nie len nejakou teoretickou cestou, ale aj veľmi praktickou cestou. Prečo? Viete čo, ženy? Keď ty máš v nejakej téme jasno, ale nie len teoreticky, ale máš v nej jasno aj fyzicky, poznáš sa. Čím lepšie sa poznáš, to znamená na emočnej, mentálnej, duchovnej a fyzickej úrovni, tak tým viac máš schopnosť byť jasná pre toho muža. Ale nemyslím len tým, že mu povieš toto sa mi páči, toto sa mi nepáči, ale tým, že on to vnímavejší muž naozaj nacíti tú tvoju jasnosť v danej téme. Klitoris je veľmi dôležitá časť. Je to taký, ako vznikol fyziologicky, čo pre nás znamená, aké má časti, ako s ním pracovať, ako s ním pracuješ ty ako žena, ako s ním má pracovať muž. Ako to máte uchopiť? Netýka sa to len intimného akoby styku, ale má úplne ďalšie významné dôvody, nie dôvody, ale praží mi slnko, tak mi to už nemluví. Počkajte, idem do nejakého tieňa. Tu na... Má významy. Má rôzne významy hlbokého charakteru, ktoré by mal ten pár poznať. A keď si sama ako žena, tak čím lepšie poznáš seba predtým, než vstúpiš do intimného vzťahu, tým lepšie potom ten muž do toho vstupuje. To znamená, že máte v tej intimite o mnoho ľahšiu cestu, v tom, že sa nezraňujete, v tom, že ten muž, muž, ktorý je citlivý, tak on to navníma, čo všetko je v tebe ukotvené. Takže ukotví sama seba v tej sexuálnej oblasti, nájdi maximum pravd pre seba, alebo každá žena je iná. To znamená, že ty keď ako žena objavíš to, čo pre teba je pravda, tak toto som ja a toto je mimo mňa, lebo nie všetko je pre nás. Nie všetko je pre nás. A teraz nehovorím len o klitorise, teraz hovorím všeobecne o sexuálnej energii, ktorá sa prejavuje každý deň vo všetkom, čo robíš, a čím lepšie sa poznáš, čím viac a čím lepšie si takzvané vyjasnená sama v sebe, tým máš väčšiu šancu na to, aby ten tvoj partner, ten tvoj muž, buď stávajúci, ten, koho máš, alebo nejaký ďalší, ktorého hľadáš, tak je veľká šanca, že toho človeka spoznáš na tej úrovni zhody, na tej úrovni, že on bude naozaj taký, ako ho ty potrebuješ, aby bol. Aby bol taký, ako ty potrebuješ mať toho muža pri sebe. Nebude akoby úplne mimo. Ak potrebuješ dlhé hladkanie, krátke hladkanie, takú formu sexuality obľúbenú, takú. Čím viac to o sebe vieš, ale čo je pravda pre teba, tak tým jasnejšie to vyžaruješ do toho okolia a tým pádom ťa načíta ten muž. Preto pre ženy je strašne moc dôležité poznať seba, ale nie len na tej fyzickej úrovni, ale na tých ďalších jemnejších rovinách. Tu je link a je to pre ženy aj pre mužov, pre zadaných, nezadaných, a viac sa dozviete na linkoch. Klikaj! Čaute!